začať. Kiss Gombox. Čo to bolo? Malý vrchol. Ďalej. Kakas a pipe. Pikakala pipku. Pipku. Pikakala pipku. No, toto viem. A roka medveď scary member. Do roka sa medveď stal členom Embry. Vajec. Ale neviem po maďarsky. Piu korávi. Igiar, aký irigi. Aká katka, taký irigi. Alebo taká irigi. Ešte presne neviem rod, ale zistím. A neviem po slovensky. Kačor kirávi. Kočur korálko. Ďalej. Arest maska. Zvyšok značky. Zvyšná značka. No to neviem. Určite ešte nemali, ale... Nevadí, prečítaj. Dobre. Nejaký klap, to je ninja korytnačka. Šupaj. Bol šupaj. Alebo šuhaj to môže byť, nie? Áno, ninja korytnačka, šuhaj, mek malesaj. Robil malý haj. Robíme si... Pridáš sa? Prednes maďarskú literatúru. Robíme sumárum. Čo si robil? Ne, ja som sležal. Ne, ako nič, ne. Čau. Ahoj. Zuzka, počkaj, ideš na paru? No jasne, že ideme. Len teraz dočítame napríklad najprv maďarskú literatúru, potom sa môžeme baviť. Nie, to je Ježiš. Tak počkaj, tak potom Nátka pôjde s vami a stretneme sa tam. Ja poviem teraz aj s Katkou, my Na Hex? No jasné. Takže sa mu OK. Nehávam ti tu fernet. Nahrávam. Musíš vypiť, ale ty musíš vypiť. No jasné, že ho vypijem. Ja si ešte ideme posledné 2 deci, tak jak Ja tak odchádam do tej... Počkaj na mňa, ja si chcem pripiť. Peťko, počkaj na mňa, ja si chcem pripiť. No počkaj. No ide. Pokračujeme. Vybije sa baterka, takže vyšlo. Dobre, takže ninja korytnačka, šuhaj a robil malý haj. Pokračujeme. Rádo ty cigojotás. Cigánka rátala. A muzikálo etikesce. Muzikál. Maďarov. Určite. Alice Isten Egesteregere. Einstein Kralovacia. Čo robil? Einstein Egesteregere. Einstein Kralovacia. Tak to tu je. To my to nemôžeme. Aranisolo Pinti-Ylke. To je čítá solo Pindala, okej. A liba spár to bolo Királine, to je liposúkcia deťom. Ďalej, príjemné posledné. Ľudá, zmatý. Počkaj, budem sa tiché. Nie. Bude napätie. Aha. OK, to je... Som sa stala.